V našom projekte bolo ocenené aj to, že sme prišli s úplne dvoma novými témami, ktoré teraz ideme prinášať na školy. Prvou je inteligentná domáca bezpečnosť, kde sa naozaj pozrieme na to, ako fungujú jednotlivé protokoly, ako sa pripájajú jednotlivé zariadenia do systému a ako jednotlivé prvky navzájom interagujú. Druhou témou je bezpečný cloud, či už v domácnosti alebo niekde u nejakého iného providera. Primárnou cieľovkou sú učitelia a učiteľky na stredných školách, ktorých keď zaškolíme, následne budú tieto aktivity robiť so žiakmi a žiačkami. Samozrejme, do našich videokurzov sa ale môžu priamo zapojiť aj žiaci a žiačky. Momentálne pripravujeme všetky podklady pre webináre, ktoré prebehnú začiatkom ďalšieho kalendárneho roka, kde zozbierame spätnú väzbu od učiteľov, zaškolíme prvých učiteľov a na základe nich vytvoríme 2 videokurzy, ku ktorým budú mať potom prístupy stovky učiteľov, učiteľek, ale aj žiakov a žiačky.